V sobotu ožil tabačiarin s zázračnými postavami a rozprávkovými bytostiami. No a spolu s Dráčikom a Lienkou vás pozývame pozrieť sa na náš karneval. Po minuloročnom úspešnom karnevale sa opäť stretli všetky rozprávkové postavy, aby pripravili pre našich najmenších krásny karneval plný zábavy, tanca, ale aj súťaží. Minulý rok prevládali najmä postavy zo známej rozprávky Edemsovci. Tento rok tomu bolo ale inak. Do tabačiarne prišlo niekoľko princezien, šašov, lesných víl a množstvo ďalších rozprávkových postavičiek. Veď posúďte sami. Za akú masku dnes si? Za Lucíku. Ja som z Encanta. A ty? Ja som Harley Quinn. Policajtka. Dolores. Teletubbies. Tinky Winky Teletubbies. A poznáte túto rozprávku? Áno. Áno. Spider-Man. A ty si za akú masku? Ninja. Batman. A teraz ti čo teda kreslá na tvár? Áno. Masku Batmana? Áno. Centrum voľného času si pre deti pripravilo nielen skvelú zábavu, ale aj niekoľko aktivít. Pre deti bolo pripravené i malovanie na tvár, ktoré dotvorilo ich skvelé masky. No a tí, ktorí nemali žiadnu masku, ale nemuseli smútiť, mohli si ju sami vyrobiť. Veríme, že sa deťom karneval páčil a tešíme sa na budúci rok.